Sleduj, prcko. Krtek, aj tebe niečo ukážem, sleduj, aha. Belinko, ako, čo to piješ, môj zlatý? To je nejaký babský likér, lebo čo to je? Kefír. Ja už totiž alkohol nepijem. Ja som sa dohodol s Alim, že podstúpim detoxikačnú kúru, že? Správne, pán Béla, to vám chválim. Kefír je prírodný produkt, je zdravý. Pravda, on dlho v organizme nezostane, ale čo na tom však? Drž hubu, môj zlatý. Ty sa komu cpeš do prdele, ha? Cpeš sa mu do ryti, áno? No zapamataj si jednu vec, že moja ryť je už pred tebou zavretá. Ticho, tu sa nebude nikto smiať, hej? Tu sa nebude smiať nikto, ani mne. Ne. Začínajú nové časy, odteraz budete poslúchať vy, mňa. Áno, Kefír, rozumiem ťa. Bude ticho! Nemám buchačku. Prčo, bejsbolku. Tu si takto nedával pozor na svoje veci, že? Prečo pozri z okna? Obklúčili nás. Áno, a kto? Ľudia. No, Klingonci to asi nebudú, že? Co? To je Aliho veselá pártia. Zadnú! No tak, Belínko, silný Kefír, čo robíš? Ale neblbni, no tak daj mi tú búchačku. No tak, a toto ti nejde, to není tvoj štýl, no tak, ale nehraj toto na mňa, daj to pekne sem, no, aj pusu ti da... Ne, mama, zubára, ne, toto je hnusné.